Výborne, ešte môžeme ísť až za tento reproduktor. Ďakujem rodičom. Tomáško, Tomi, kto začne, tak, lebo tuto je to nebezpečné, keď budú státuje elektrika. Viki, tu poď. A na to jeden stúpi a už je po celom koncerte, lebo tu je vypínač. No. No. Dobre, ja sa veľmi teším, že nás tu toľko je. No dobre. Vy viete, kto ja som? Odkiaľ ma poznáte? Stadial? Poďme ešte do začne. Poďte ešte. Stelky. A teraz som v stelke? Nie, lebo teraz som? Tu. Výborne, správne. A viete, kde ja bývam? Krajine za dúhou. A viete, ako vzniká dúha? Ako? Povedz. Áno, takto svieti slniečko. Každý spravíme slniečko svietiace krásne. A teraz do toho začneme pršať. Pršíme a vznikne krásna duha.
tak ako v mojej pesničke o mojich kamoškách, kvapkách. Takto si pripravíme prstíky a budeme s nimi cupitať, dobre? Ideme takto. Krásne cupitáme. Dokáčte, chlapci, toto je moje miesto. Na môjho kamaráta Huga. Ale viete, čo on teraz robí? Čo? No, nič. Prevaluje sa na posteli. Spinka, pretože on v noci ide do práce, aby každému z vás prišiel domov a aby sa vám snívali iba tie krásne sny. No tak on má veľa... Vážne? Ty máš zlé sny? To musíš reklamovať. Normálne reklamácia na www.sničekhugo.sk, prosím ťa, dobre? No dobre, my, aj keď tu nie je, my si zaspívame s ním pesničku, môže byť? Aj bez neho? Budem tu iba ja, nevadí? Dobre, tak ideme na to! Hore ruky! Snou, a ja sa zdývam za dúhou. Jednu vec spoločnú máme, najradšej sa zabávame. Hore ruky! Krásne! Keď nosím slový prach,
na stráž uši, srdce nechci silno muši. Kúhalka a sníček čas, niečo nové učí nás. Vyskáš! Výborne! Aj Gevare, pováď! Áno? Už nie sme sami, už sme tým. Neboj, ja ti to vysvetlím. Si myslíš, že to pochopí? Áno, teraz sa netrápim. Sme presne takí ako vy. Sme malí, možno vysokí. Kúhalka a sníček les. Ukážu vám super vec. Otvor oči, nastráž uši. Srdce nech ti silno húši. Kúhalka a sníček les. Niečo nové učí nás. Kúhalka a sníček les. Niečo nové. Poznáte, no ja som úplne šťastná v tomto krásnom tatranskom kraji. Vy sa tá... Dobre, Spider-Man, prosím ťa, nechoď na to, lebo nám to tu vypneš, dobre? Ďakujem. Pavučinu budeš hádzať za chvíľu, môže byť? Dobre, no. Teším sa, že tu môžem byť v tomto krásnom kraji. Máte to tu nádherné, tieto kopce. To je niečo neuveriteľné. No ale vy povedzte, prosím vás, ako vzniká hudba, alebo vďaka čomu existuje hudba? Hudobné nástroje. Ale podľa čoho hudobné nástroje hrajú? Podľa nôt. Presne tak. Takže noty sú veľmi dôležité. A ja mám kamarátky, notičky, čo sa vybrali kúpiť si? Botičky nové. Ukážte mi, aké máte vy botičky. Krásne máme botičky, ale my si ideme kúpiť nové. Môže byť? Áno. Tak ideme na to. Poďte trošku takto ďalej. Za chvíľku stúpia na to. Stúpem vypínať. Ideme na to. A takto budeme skákať. A skáčeš z jednej nohy na druhú. Skúšali si nové boty, o poschodie vyššie. Dve maličké čierne noty, čo ty nové topky na nožičky, zaplatili účet, dva myslové kľúče. Hopy hop, klop a skok, noty pekne dupkajú. Hore dolu po schodoch, cez notovú osnovu. Hopy hop, klop a skok, noty pekne hupkajú. Hore dolu po schodoch, cez notovú osnovu. Výborne, hrotený! Hop, hop, hop.
speváci, tanečníci, aj dirigenti, aj všetci, koho potrebujeme. No, vy máte nejaké mobily? Ach, Ríže, na čo by mali deti mobily? No, na telefonovanie, ale to majú vaši rodičia však. Ty máš hráčkársky, môžeš mať. Dobre, to ti dovolím. Dobre, a máte aj internet? Máme internet, že máte, lebo ja krajne za Dunou nemám žiadny telefón.